Ak sa nemýlim, toto sú podaní grofa Erdödyho. Áno, vaša milosť. Ak ma pamäť neklame, to, čo tu vidím, to je práca na pánskom. Práca, vaša milosť. Ale podľa mňa to nie je vôbec nejaká práca. Ani podľa mňa. Hýbte sa! Všetko mne dorobí! Maňur! Prosím, vaša milosť. Somár. Samozrejme, vaša milosť. Totiž to poneváč. Ticho! To sa u nás na Horňako ešte takto robotuje. Cigán! Cigán! Tu sme, pán veľkobožný, keru, že keru. Ukáž tomu chrapuňovi, ako sa má robotovať na páskom. Prosím, pojdi, že my robiť nemôžeme, lebo my sme všetci strašne chorí. A kto ti káže robiť, neraj? Zahráme podaným pána grofa Erdödyho. A vy s tými vpadechami, hýbte sa! A hore! No, hore! To je robota! Radosť pozerať! Hej, padu! Nevieš ešte raz, Kešu? Zasiel som žitko, nebudem ho žať! Hej, ďahaj! No vidíš, a kde je grof Erdödy? Neviem, o takomto čase už... Povedz mu, že pozdravuje grofňari. Povedz mu, že tie vozy z Viedne sú už na ceste. Áno, pán veľkomožný. A že sa už veľmi teším na ten bál. Aha, hiho!